treba zatraďovať náhľady, to raz najebe za tým. Aj treba zatraďovať náhľady, to raz najebe za tým. Čo je? Holiť sa idem. Čo tí blázni robia hore? Jebe hore, čo robia? Čo vám jebe? Ako sa oholím? S týma tupýma žiletkami. Ako sa oholím? S týma tupýma žiletkami. Ako sa oholím? S týma tupýma žiletkami. Ako? Ako? Ako sa oholím? S týma tupýma žiletkami. Tak chod ten hore im povedať. Ako? Ako? Ja tam nepôjdem. Boha závodu sme 552, za plyn 320. Boha závodu sme 552, za plyn 320. Ale to treba naraz zaplatiť, tam sa neplatí. Ja tam nepôjdem. Ja tam nepôjdem. Ja tam nepôjdem. Aj treba zatraďovať náhľady, to raz najebe za